Zase padne. Čaute, sledujete nový sídliskový unboxing. Dnes mám pre vás rozbalovačku smart hodiniek Samsung Galaxy Watch 4. Je to verzia, ktorá nemá okolo displeja takú fyzickú lunetku, ale o tom všetkom vám už porozprávam v dnešnom videu a okrem toho vám poviem aj pár dojmov z testovania týchto smart hodiniek. Takto vyzerá samotné balenie. Ja mám na test verziu, ktorá má 44 mm, teda sú to tie väčšie. Tadá. Najskôr sa pozrieme na moje obľúbené návody a papiere a všetko možné. Toto je známa kolíska na nabíjanie, je taká už po niekoľko generácií. No a v balení sa ďalej nachádza... Toto bola nejaká výplň, pretože tu už nič nie je. No a takéto pekné malé návodíky. Prepačte za túto infantilnú vsúvku, ale musela som. No a poďme sa pozrieť konečne na tie hodinky, pretože vlastne kvôli nim sme tu. Čiže Samsung Galaxy Watch 4 v celej svojej nádhere, no a je to teda tá väčšia verzia. A tieto remienky sú silikónové a myslím si, že sú celkom vhodné na rôzne športové aktivity. Akože nevyzerajú nejak extra elegantne, ale ja mám radšej tento typ náramkov ako kožený. Samozrejme, náramky sa dajú vymieňať, takže je to na vás. Zo zaujímavosti vám ešte ukážem, že tieto hodinky vlastne podľa mňa nadväzujú na tieto Samsung Galaxy Watch Active 2, pretože potom sú tu ešte Samsung Galaxy Watch 3. Toto je menšia verzia Watch 3, ale oni majú takúto otočnú lunetu. No a Samsung má vo Watch 4 aj možnosť hodiniek Watch 4 Classic a tie majú práve takúto lunetku, s ktorou listujete. Tieto dvoje však majú po okrajoch takú digitálnu lunetku, že ja keď sa takto za chvíľu vám to ukážem, budem pohybovať prstom, tak ako keby som vlastne listovala obsahom. Čiže tu je to také digitálne. No a toto je teda už starší model, ale inak patril k mojim obľúbeným. Veľmi dobre sa mi to nosilo, boli také ľahučké a v podstate také nenápadné, kdežto tieto vyzerali zase tak mohutnejšie, ale na druhej strane vyzerajú viacej tak elegantne. Nie, že by som vám chcela v unboxingu nových hodiniek ukazovať dvoje stariny, ale aby ste pochopili vlastne ten rozdiel, že teraz opäť máme na výber plochý displej na Watch 4 a toto je taký jeho predchodca a druhé Watch 4 majú takýto podobný dizajn a obsahujú takúto lunetku. Domýlila som vás už dostatočne, takže poďme naspäť k Watch 4. Ale nie, žartujem trošku. Asi sa v tom orientujete, tak som vám len chcela ukázať, že ako vlastne vyzerajú predchodcovia. No a poďme k týmto. Vidíte, takto vlastne funguje tá lunetka, hej, že ja takto môžem pohybovať a ono sa to akoby listuje. A slovenčina. Hodinky si prepojím s telefónom Sony Xperia 1 Mark III. Stačí si otvoriť aplikáciu Galaxy Wearable. Hodinky mi vyhľadalo vlastne okamžite. Povoliť, párovať. Tak ešte niečo musím inštalovať. Ešte treba povoliť všetko možné, pretože inak vám nebudú poriadne chodiť správy a všetky tieto veci. Hodinky hlásia, že všetko je nastavené. Aplikácia hlási, že všetko je nastavené. Takže vyzerá to na ideálny scenár. No a mimochodom, neviem, či ste si všimli, alebo teda kto to pozná, tak aplikácia má iný dizajn. Myslím si, že to súvisí s tým, že Samsung sa v rámci operačného systému na Watch 4 spojil s Googlom a priniesli spoločný operačný systém a asi si to teda vyžadovalo aj nejakú reorganizáciu tej aplikácie. No fajn, takže toto sú hodinky Samsung Galaxy Watch 4, idem sa s nimi pohrať a potom vám dám vedieť za pár dní, že ako to vyzerá, ako majú výdrž, či som bola cca s nimi spokojná, ako je na tom aplikácia, čo všetko ešte potrebujete doinštalovať, myslím, že Samsung Health tam bude treba a podobne, takže potom sa prihlásim. 2 weeks later.
Čaute, hlásim sa vám opäť po čase. Skôr než prejdem k funkciám hodiniek, tak ešte prebehnem pár drobností. Tieto hodinky majú veľmi pekný matný okraj, chcem naň upozorniť. Je to síce akože blbosť, ale nevyzerali aspoň nejaké zachytané alebo zacapkané. Na zadnej strane je nový pokročilý snímač Samsung Bioactive a ten sa stará o merania a okrem srdcového tepu si môžete zmerať aj krvný tlak, monitorovať stav kyslíka v krvi, zisťovať pravidelnosť rytmu srdca a merať množstvo zložiek v telesnej stavbe. K tomu všetkému sa ešte dostanem. Poďme prelistovať základné menu. Posunutím sem objavíte prijaté notifikácie. Pri listovaní do druhej strany sú tu takéto widgety s rôznymi akoby skratkami k možnostiam týchto hodiniek. Je tu prehľad vašej aktivity, prístup k tréningom, počasie, meranie krvného tlaku, EKG, ale tiež meranie tepu, stresu a pridať si môžete aj ďalšie. Potiahnutím zhora sa dostanete k základným veciam, ako je režim nerušiť, vypnúť, sú tu i nastavenia alebo baterka. Potiahnutím zo spodu sa dostanete do menu so všetkým možným. Novinkou je obchod Google Play, cez ktorý si môžete sťahovať dodatočne do hodiniek aplikácie. Veľkou vecou je aj konečne podpora platieb z hodiniek cez GPay. Je tu aj zvlášť aplikácia Kontakty a môžete vytočiť toto telefónne číslo, ale konkrétne z tohto modelu nemôžete samostatne telefonovať, lebo to nie je LTE model. Čiže telefonovať môžete iba vďaka pripojeniu cez Bluetooth so smartfónom. Kvalita hovoru bola podľa mňa obstojná, možno mohol byť hlasnejší reproduktor, ale inak pohoda. Toto je spomínaná hlavná aplikácia, v nej si nastavujete napríklad, aké notifikácie vám majú prúdiť na zápestie, teda že z akých apiek. Tiež tu nájdete aj prednastavené odpovede, ktoré odosielate, ale samozrejme z týchto hodiniek môžete na správy odpovedať aj napísaním správy alebo nadiktovaním, ale slovenčinu to nepodporuje. V appke sa tiež dajú naprogramovať dve tlačidlá na boku hodiniek, aby robili niečo, čo si zvolíte. Napríklad rovno skratku k GPay, teda plateniu. A inak toto je taká srandička, že gestami príjmate alebo odmietate hovory. Do hodiniek môžete tiež pridávať hudbu alebo fotky. Ináč takto vyzerá fotka v hodinkách. Akože podľa mňa je to trochu na nič, ale tak aspoň to môžete využiť ako pozadie napríklad do ciferníku. Ak by vám inak nestačili ciferníky z hodiniek, tak ešte tu máte v appke možnosť vybrať si z nejakých ďalších. A aby sa niekde zmysluplne ukladali vaše vrcholové tréningy, je tu aplikácia Samsung Zdravie. Tu si nájdete lepšie, alebo teda prehľadnejšie zanalizované vaše výkony. Akože vyzerám, že som aj makala, ale boli tu aj dni, kedy som sa príliš nesnažila. Čiže tu je prehľad vašich tréningov, tu je mapka chôdze, inak bola fakt veľmi presná podľa mňa, no ale prejdime radšej k behu, neuveriteľné 3 km len pre tieto vedecké účely. Za mňa musím pochváliť presnosť GPS, vidíte tie čiarky idú fakt pekne cez seba. Pri behu je zaujímavý inak aj analýzer, ktorý vám povie, čo ste robili dobre alebo zle. Nie je to novinka, ale môže sa vám to hodiť. Ja mám jednu nohu kratšiu ako druhú o kúsok a v topánke nosievam takú vložku a beh nie je pre mňa úplne najvhodnejším športom a tiež som sa trochu obávala, že ako táto analýza dopadne, ale práve, že aj si aj pravidelnosť je tu, dámy a páni. Problém mám úplne s inými vecami podľa všetkého. Takže takto nemusíte tomu veriť, ale je to tu a môžete sa nad tým aspoň zamyslieť. Sú tu aj ďalšie pekné štatistiky a grafy, nechýba analýza spánku, ja spím doslova ako drevo, takže to skóre 87 ma nejako neprekvapuje, aj keď sa mi marí, že Ríšo sa sťažoval v jeho recenzii, že mu toto skóre vychádzalo zase dosť zle. Tak neviem úplne na čom to je.
Aj keď osobne inak nepatrím k zastancom spánkovej analýzy na žiadnych hodinkách asi, lebo neviem, podľa mňa je to v domácich podmienkach ako keby ťažko overiteľné. Prepána, toto bude dlhé video. Ešte tu máte rýchlo takúto grafiku s vašou aktivitou a poďme sa vrátiť naspäť k hodinkám. V rámci nastavení displeja máte aj automatický jas, always on display, avšak ten žerie viac baterku a tak som ho nevyužívala. V rámci meraní telesných pochodov si viete nastaviť, ako často vám bude merať tep a aj od toho závisí spotreba energie. Tréningy vám môže zisťovať automaticky, povolíte tu aj zaznamenávanie trasy. Toto menu je celkovo strašne bohaté a aspoň vám ukážem listovanie pomocou spomínanej digitálnej lunety po okraji. Takto vyzerá Samsung Health v hodinkách. Máte tu tie záznamy v takejto mini forme. Je tu celkovo inak veľké množstvo tréningov od výmyslu sveta, podľa mňa si na svoje príde väčšina ľudí. Páči sa mi aj takýto tréner, ktorý vám ukazuje, že čo treba robiť. Čiže keď si neviete vymýšľať tréningy, tak toto je celkom fajn. V hodinkách si užívam aj aplikáciu Spotify, dokonca si tu môžete do hodiniek aj sťahovať hudbu či podcasty. Mne sa akurát nedala spustiť hudba, tak aby som ju prehrávala z reproduktoru hodiniek. Fungovalo to ale potom bezchybne po pripojení Bluetooth sluchadiel, ale celkovo ovládanie hudby cez hodinky prebiehalo super. Ešte vám chcem ukázať takúto srandičku. Je to nové meranie stavby vášho tela. Na tieto dve tlačidlá takto položíte prsty a meria sa. Vyhodnotí vám to skrátka, akú máte telesnú stavbu. A tu máte potom nejaké tie záznamy. Ešte by som vám rada ukázala, ako teda funguje EKG a meranie tlaku. Vtip je v tom, že ak máte pozorné oči, zistili ste, že Motorola som už odložila a mám tu Samsung Galaxy Z Flip. Na EKG či tlak totiž potrebujete Samsung zariadenie a zvlášť dedikovanú aplikáciu Samsung Health Monitor. Povolíte v nej všetko, čo vidíte, niečo ako keď ukladáte na neznámej stránke vaše cookies. Potom si nakalibrujete hodinky, tu je krátky sprievodca, potrebujete monitor krvného tlaku s manžetou a vykonáte 3 merania. Škove, už som to postlačala, nevadí. Hodinky máte na opačnej ruke ako tlakomer, inak je to tu úplne prehľadne popísané, skrátka podľa mňa to každý zvládne bez problémov. Ja som si hodinky musela trochu viac prichytiť, lebo mne boli trošku väčšie. Vykonáte 3 merania, zapíšete ich do tabulky a je to nakalibrované. Tu som si potom už iba skúsila merať tlak sama a tu je predošlé meranie z hodiniek a je to CC a podobné. Osobne by som tomu celkom verila, mne to ukazovalo vždy približne podobné hodnoty. Z EKG to bolo u mňa trochu ťažšie, fakt mi to vôbec nechcelo merať. Kalibrovala som to asi na 10. pokus, nakoniec sa to podarilo, ale videla som ináč kamošov záznam a ten tam mal úplne pekný graf, nie takýto umieračik jak ja, takže neviem, no mne to skrátka nechcelo nejako chytiť. Ale zaujímavosťou je, že aj na Apple Watch mám úplne slabý ten tep, čiže neviem. Čo sa týka výdrže, je to úplne individuálne, pretože závisí, či meriate kontinuálne stres, srdcový tep, alebo či meriate srdcový tep iba občasne, alebo či používate always on display a tak ďalej. Pri mojom využívaní, kde som nemala always on display a meranie srdcového tepu bolo iba občasné, tak mi vydržali 2 dní. A nabíjate bezdrôtovo niečo vyše 2 hodín. To je zatiaľ odo mňa všetko. Nebudem to už zbytočne naťahovať, ale ešte doplním ceny. Tieto smart hodinky začínajú od 270 € za verziu, ktorá má menší displej a 44 mm verzia začína od neviem koľko. Táto väčšia 44 mm verzia začína od 300 €. Dík za pozornosť. Keď chcete, môžete sledovať aj môj Instagram. Link na recenziu týchto hodiniek nájdete pod videom a vidíme sa niekedy na budúce v ďalšom sídliskovom unboxingu.